Ja, ich höre dich. Okay, machen wir einen Test schon. Na, es kifog megint csúszni. Az Úristen. Das. Lecek. Dobrý večer, milí priatelia, vítajte pri sekcii výhre. Dnes budeme hľadať 5 miest, ktoré mám ukryté v obálke, takže som zvedavá, kto mi povie ako prvý tých 5 miest. Ja. Kalt. Hideg van.
Dobrý večer, milí priatelia, takže vítajte pri sekcii výhre. Ja som veľmi rada, že s vami dnes môžem byť. Uvidíme, čo za hru sme si pre vás pripravili tentokrát. No, ja tu už mám pripravenú správnu odpoveď, ale ešte nemáme tú hru na obrazovke. Ale už áno. Takže, čo toto je? Čo toto máme za hru? No, tak ja som veľmi zvedavá. Budeme hľadať 5 slovenských miest. Takže otázkou je, ktorých 5 slovenských miest hľadáme. No, neviem. Uvidíme, či to budete vedieť tam nájsť. Ja som veľmi zvedavá už teraz. Garantovaná výhra je 500 eur. Hneď na úvod. Takže 500 eur je výhra, ktorú si vy, už čoskoro dúfam, môžete odniesť. Takýchto 500 eur, priatelia. No, takže kto sa o to pokúsi? Vidíte, že je to ako 8 smerovka alebo krížovka alebo niečo podobné. Jednoducho musíte mi tam nájsť tých 5 miest, ktoré sa nachádzajú v tejto obálke. Skúste hľadať zľava doprava, sprava doľava, zhora dole, zdola hore, takže naozaj v akýchkoľvek smeroch, ktorých vás len napadne, alebo pokiaľ poznáte tieto hry, tak určite budete vedieť aj sami. No tak ja som zvedavá hneď na prvého volajúceho, či mi bude vedieť povedať 5 miest. No, takže 5 slovenských miest. Toto hľadáme. Produkcia. Je to isté, že tam máme tých 5 miest, tých 5 slovenských miest. Dobre, takže vraj to isté. No tak ja si myslím, že si to skontrolujte teraz. Pozrite sa na to, ja sa na to tiež pozriem, že či to tam uvidím, že či to tam naozaj teda je, pretože aby sme to mali isté, aby nenastali náhodou nejaké problémy. €500. Ja si myslím, že 500 eur je príliš málo, takže dajme si ešte viac peniazy, dajme si 600 eur. Takže priatelia, 600 eur, vidíte, hneď na začiatku som vám navýšila garantovanú výhru, pretože si myslím, že toto nie je jednoduchá úloha. Takže 600 eur za 5 slovenských miest. Chceme len slovenské mestá, takže nezabúdajte na to. Len slovenské mestá a 5 tých, ktoré sa nachádzajú v tejto obálke, takže žiadne iné, len tieto. No, telefónne číselko tam máte. Nie je to úplne isté, že niekto z vás už tých 5 miest teraz má. Naozaj to nie je isté, vôbec netuším, nemám ani poňatia. Neviem, skúsim vám dať 1 minútku na to, aby ste si to rozmysleli. Dajme si minútovú časomieru. Produkcia, zastavte hudbu. Dobre, 1 minútka. Časomiera. Takže porozmýšľajte. Máte na to 1 minútku na to, aby ste našli 5 miest. 3, 2, 1. Časomiera štart. No, takže teraz nechcem, aby ste telefonovali, nechcem, aby ste volali, pretože teraz máte tento čas na rozmýšľanie. Teraz musíte premýšľať nad tým, že kde sa nachádzajú tie mestá, respektíve ktorých 5 miest mi vy poviete. Ktoré mestá tam vidíte? Poriadne sa na to pozrite, pretože my hľadáme týchto 5 slovenských miest. Práve týchto 5. Žiadne iné nechcem od vás počuť, len tieto, ktoré sa nachádzajú v tejto obálke. A to práve teraz. Na tým musíte porozmýšľať. Máte tam tú časomieru na premýšľanie, nie na telefonovanie. Ponúkam vám garantovaných 600 eur. Máte ešte pár sekúnd, máte 15 sekúnd, aby ste to poriadne prezreli z každej strany. 8 sekúnd. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Takže časomier je koniec. A teraz priatelia, 3, 2, 1. Teraz musíte telefonovať, teraz vás potrebujem tu počuť. Ak to máte, ak si to tam našli, tak ja vám ponúkam 600 eur za 5 slovenských miest. Pokúste sa o to 5 miest, ktoré mesta hľadáme. Musíte naozaj byť veľmi pozorní, aby ste to tam našli.
Musíte to tam nájsť. Mali ste na to 1 minútu, aby ste porozmýšľali. Teraz je tu vaša šanca. Teraz